Tak ako povedal tréner na začiatku, že do zápasu sme nestúpili zle, špatne, mali sme držbu lopty, ale iba po 16-ku súpera, kde sme potom nevedeli zakončiť a chýbala tam nejaká väčšia túžba alebo vôľa po gole. A nevedeli sme dotlačiť loptu do brány, kde buď bola pozorná domáca obrana alebo brankár chovan, takže potom nás Vion zlomil dvoma gólmi a už sme nevedeli na to reagovať. Ďakujem pekne, nech sa páči vaše otázky. Prišiel, skúste ako dirigent obrany povedať, čo sa dalo lepšie spraviť pri tých gólových hlavičkách Vion. Tak pri tom prvom gole som mohol zastaviť akciu v strede pola, prvá vec. A ďalšia vec, potom sme boli dezorganizovaní v 16-ke, kde prišiel center a vôbec sme nemali potuchy o tom, kde sú súperoví hráči a Filip skóroval. Pri druhom gole zase sme nezachytili hráča z druhej vlny, kde si myslím, že mal byť niekto zo stredovej formácie. Ďakujem, nech sa páči. Ríša, ja sa spýtam na celú tú sezónu globále. Máte podľa tých štatistík najhoršiu obranu v lige, tak čo podľa teba treba zlepšiť do tej ďalšej sezóny? Myslím si, že tá organizácia hry, lebo my hráme dosť rizikový futbal, že stojíme až príliš vysoko niekedy a ten návrat do tej defenzívnej činnosti je u nás dosť slabý. Takže v tomto si myslím, že by sme sa mali zlepšiť do budúcna. Ako hodnotíš zapojenie tých mladých chalanov, ktorí prišli v podstate v závere jesene, dostali šancu? Ako vidíš ich prínos? Ja s mladými hráčmi vôbec nemám žiadny problém, lebo majú chuť, majú entuziasmus, taká dravosť mladícka, ktorá počas tej sezóny nám dosť pomohla aj výkonnostne, aby sme išli trošku hore, takže ja to vnímam ako veľké pozitívum tých mladých hráčov. Viacero hráčov sa vyjadrilo, že zmena na trénerskom poste pomohla, aj čo sa týka kabíny, aj čo sa týka tej hry. Ako ty vidíš budúcnosť trénera Mčica? Tak ja mám čo najmenej k tomu, čo povedať, že či tam bude tréner alebo nie, ale myslím si, že si rozumie o dosť lepšie s mladými hráčmi, ktorých je v kabine dosť, ako predošlý tréner, a myslím si, že vie aj s nimi lepšie pracovať a dodal tomu mužstvu takú voľnosť na ihrisku. Bohužiaľ, teraz sme prehrali nadstavbu o konfederačnú ligu, ale život ide ďalej a uvidíme, aká bude cesta aj naša trénera Ančica. Ak sa pozrieš na tú sezónu ešte raz v globále, ale po výsledkovej stránke, skončili ste na 6. mieste, prebojovali ste sa do tej skupiny o titul. Dá sa to hodnotiť pozitívne, alebo si v tomto skôr kriticky a pozeráš na tie výkony? Ja si myslím, že sme mohli odohrať na stavbe oveľa viac lepších zápasov. Hlavne ten začiatok sme vôbec nezachytili. Ako keby sme sa uspokojili s tým, že sme prvej šeske, a toto ma tak trošku mrzí, lebo sme hrali fakt s dobrými súpermi a možno sme mali aj najviac, čo sme ukázali v tých posledných zápasoch. Ale celkovo, keď si to zhrniem, tak máme 32 bodov a môžeme byť radi, že sme nie sme v dolnej šeske, kde by sme bojovali o zotrvanie v najvyššej súťaži. Ďakujem, nech sa páči, ak sú ešte nejaké otázky. Ríšo, ty si hovoril, spomenul si, že niekedy keby chýbala nejaká vôľa po gole vo vašom mužstve, naopak z Vionu sa dnes zdalo, že ty išli až na dno síl. Môže byť aj to ten rozdiel, ktorý rozhodol dnes? Myslím si, že Vion je mužstvo perfektne zložené na kontry, na rýchle protiútoky, z ktorých, keď z kraja príde center od Hrnčára, alebo to je jedno od hoci ktorého hráča, tak sú veľmi nebezpeční a presne na to sme dneska doplatili. A asi mali väčšiu vôľu po gole, dnes Vion. Ďakujem,